prezentácia krbových kachlí najvyššej kvality La Nordica od cenovo dostupnejších 950 eur Supermax Fulvia 1548 Gema 1296 TA 972 1740 Ázia Mastenec Emiliana 2124 Marlena 2202 Kandy 1254 a známe liatinové pece Isota 2568 Isota s platňou s várnou doskou 2680 Iseta s platňou 2184 Brigitta 999 menšie kachle. A pece s trúbou. Sú to viac menej všetko pece veľmi pekné, keramické. Takže nová s rúrou Bordeaux 3810. Vedľa Gaia s rúrou 2831. Ďalej je to Ester s rúrou Mastenec. Pardon, kameň Vulkán 4044 vedľa liatinová Isota Evo takisto s rúrou a ešte sú tu keramické pece v ponuke Conchita 2676 a Rosella Plus 1943. To boli pece La Nordica a ďalej špičkový norský otúl z moderných pecí Senze 103 2373 Saga 107 2182 F105 RLL 2780 F305 RB F373 3415 a klasické rustikálne pece Jotul F500 Eco 2940 krásna slonová kosť F500 Eco SE 3290 F200 2340 F400 Eco 2940 F100 Eco 1350 F100 Eco LLSE 1630 a ďalšie moderné pece 2700 F165 2700 F163 krbová pec F520 HT 4960 s odkladacím priestorom a pohľadov z troch svetových strán a klasický otúl F602 Eco. Ďalej je to špička peci od firiem Chazel, pec Rustic 3571. Ďalej je to pec s katalizátorom Blaze King Ashford 20 5599 kanadská pec. Ďalšia kanadská pec Ashford 30 5400 a pece kanadské Osborne 2000 za 3138 a Osborne 900 za 1734. Všetky tieto pece nájdete v hlavnej predajni krby Tuma v Bánovciach nad Bebravou alebo na pobočkách v Košiciach, v Pezinku, v Nitre a v Banskej Bystrici.